Veľká studená dolina ráno iba pomaly priotvára svoje viečka a víta v nich prvé ranné lúče a chumáčiky oblakov. Po 4 nádherných dňoch prechodu cez Vysoké Tatry pokračujeme už predposledným, nie veľmi náročným, ale skôr s nápaditým programom. Po krásnom daždivom večeri a príjemnej pokojnej noci sme sa zobudili do úžasného rána na Zbojnickej chate. A dnes nás čaká taký trošičku oddychový deň. Oproti včerajšku pôjdeme na Terio chatu a pri Sivých plesách odbočíme z turistického chodníka, pôjdeme do Javorového sedla a tam sa znova dostaneme na hlavný hrebeň Vysokých Tatier, prejdeme do Javorovej doliny, potom vystúpime do Sedielka a potom nás čaká už iba zostup k Terio chate. Náš tím je dnes rozšírený od ďalšieho člena, ktorým je Dano, a ten je ašpirantom na medzinárodného horského sprievodcu, aktuálne v kurze. Pustili sme turistický chodník, ktorý vedie do Príčinného sedla a rovno za mnou je sedlo, do ktorého smerujeme, Javorové sedlo, 2250 metrov. Pôjdeme teraz popod Javorový štít a je tam možnosť padania skala, takže dali sme si prilby na hlavy, aby sa nám nič nestalo. Super, konečne nejaké dobrodružstvo aj trošku po skalách. Krásne sa ide, dobre počasie. Zatiaľ nám praje. Odbočili sme zo značeného chodníka, ktorý vedie do Príčneho sedla a sme teraz v Javorovom sedle, ktoré je vo výške 2250 metrov. Išli sme okolo Sivých plies. Výstup do sedla je taký trošičku komplikovaný, je tam veľa voľných skál, treba dávať pozor, nie je to úplne ľahké a zadarmo, ale už sme tu. Práve toto Javorové sedlo je v podstate na hlavnom hrebení Vysokých Tatier. Smerom na západ je Veľký Javorový štít a hrebeň pokračuje ďalej. A na druhú stranu, smerom na Širokú väžu, sú tam ešte 2 ostré štíty, malý a veľký ostrý štít. Z miesta, na ktorom sa nachádzame, je za mnou krásny výhľad na Slavkovský štít, taký výnimočný, pretože to, čo vidíme väčšinou z južnej strany, od Smokovca, od Popradu, tak je presne to isté, ale z opačnej, zo severnej strany. Takže Slavkovský štít a pod ním trčí v strede doliny Strelecká väža. Teraz budeme zostupovať do Javorovej doliny, prídeme na značený chodník, ktorý ide od Tatranskej Javoriny a vystúpime do Sedielka. Zostup bol zaujímavý, ale technicky náročný, hlavne kvôli súčoviskám a tým skalám nestabilným. Skala bola aj mokrá, takže bolo to náročné, zostupovali sme pomaly, ale zase keď sa nám odkryli výhľady do Javorovej doliny, tak bolo to pekné. Keď sa nám otvorili výhľady do Javorovej doliny a uvideli sme tú hĺbku pod nami, tak umocnilo to v nás také majestátne pocity z Tatier a o to viac nás to motivovalo dávať si pozor pri zostupe. Z Javorovej doliny sme sa dostali po zelenej do Sedielka.
do najvyššieho prístupného bodu alebo sedla, ktoré im je voľne prístupný pre turistov bežných. A panoramaticky si tu môžeme všimnúť všetky štíty dookola, ako je prostredný hrod, Lomničák, na ktorom ešte je vidieť trošku feraty, Gypsio feraty. Na sever môžeme vidieť odtiaľto malý ľadový štít a na juh máme širokú väžu, z ktorej sa potom zostupuje dole do priečného sedla, ktoré je hneď tuto vedľa nás. A z priečného sedla modrou značkou sa turisti dostávajú do Veľkej studenej doliny a na zbojnickú chatu. Ako ašpirant na horského sprievodcu mám možnosť spoznávať nové miesta v Tatrách a hlavne učiť sa, ako vodiť ľudí, ako bezpečne s nimi prejsť od bodu A do bodu B a aby z toho mali zážitok a niečo si z toho aj odniesli. Por favor. Celkom sme aj radi, že zostup zo sedielka máme za sebou, pretože naozaj čím ďalej v tým dezolátnejšom stave, dalo by sa povedať. Už sme pred rokom na to upozorňovali, keď sme tu boli, nič sa nezmenilo, trčia tam hrdzavé klince. Tak si myslím, že sme všetci celkom radi, že už sme dolu a že sa nič nestalo. Čo sa týka ale celého dnešného dňa, bol opäť nádherný. No samozrejme, ja si myslím, že to stalo za tú námahu, ktorú sme absolvovali. Vyšli sme do 2 vysokotatranských sediel, 2-krát sme prekročili hlavný hrebeň Vysokých Tatier a videli sme také veci, ktoré bežný človek vidieť ani nemôže, pretože ťažko je sa tam dostať a jednoducho po tom chodníku sa vidia len také veci, ktoré sú bežné. No, dnes budeme spať na Tario chate po výške 2015 metrov a verím, že ešte pred nejakou sprškou zídeme dole a že zajtra ten deň, ktorý nás čaká, bude naozaj stáť za to, tak ako všetko, čo sme zatiaľ zažili. Pôjdeme na nejaký kopec. Je to kopec, na ktorý sa ja práve pozerám, ale viac zatiaľ neprezradíme. Dobre, necháme to na divákov, nech si teda tipnú, kam asi pôjdeme.